Mama zna Daniel. Daniel. A neboj sa to poučiť. Čo, on sa nebudeš poučiť? Dám vaše video. Dobre. A my máme svoj. To si zavolala. Nie, už nerob. Sobie, môžeš to stopnúť. Počkaj, chcem vidieť, čo Dominika ešte spraví. Ja vás mám na videu. Super. Aha, ale to je jak pred minutou. To je favoril. Čo je? Ja natáčam, na to, čo nevidím. Deja vu. Deja vu. Deja vu. Deti psi. Deti psi. Tu náš kabelky. No počkaj. Nie, počkaj, idem natáčať ešte Dominiku. Toto je jebatka. Jebatka. Sakra. No. Že mám tie čipky v kabelke rozhádza. A ja. Ja. Dobre. Ja už narobím. Bravo. Oj. Čipsy. Vlákaš, toto som mala vo vlasu. A teraz to má Sofia vo vlasu. Dobre, končím toto video. Ešte natočíme pár záberov. Ja natočím. Pozdravujem. Toto je dôkaz, že Dominika šíbe.